Dneska sa hlási Maťo a predvediem vám túto takú basgitaru od firmy SX. Je to, ako sa mi vidíte, kópia jedného známeho modelu takej nemeckej značky, ktorú určite všetci poznáte. 5-strunová basa s aktívnou elektronikou, telo je, mám taký pocit, že z jedného kusu, mahagónu. Krk je priebežný, z troch kusov, celkom pekný, príjemný profil. Dobre sa na tom hrá, basa je naozaj lahunka, skoro nič to neváži. Trošku sa prevažuje na hlavu, má trošku ťažšie mechaniky, za to sú ale spoľahlivé a to prevažovanie nie je nič asi, čo by nevyriešil nejaký normálny pás. Táto kobylka má na každú strunu jednu takúto lyžinu, je samozrejme nastaviteľná oktávy, no, úplne klasická kobylka, ktorá slúži svojmu účelu, tak sa poďme pozrieť, že jak to hrá. Ovládanie je jednoduché, toto je volumen, tuto pridávate a uberáte basy, má to v strede takú jemnú aretáciu, čiže budete vedieť presne, kde ste. Dám to na polovicu, toto sú výšky, takisto s aretáciou v strede a tuto je panorama medzi snímačmi. Snímač pri krku je klasický single, trošku natočený a pri kobylke je za klasickým Musicman snímač, čiže mali by ste dostať taký moderný, agresívny zvuk. Pozrieme sa na to, toto je panoráma v strede. Pridáme trošku tých basov aj výšok. Skúsime ten predný snímač, ako znie, výšky sú naplno. Skúsime ten kobylkový snímač. Na base sa celkom slušne slepuje, napriek tomu, že tá rozteč strún je menšia ako na klasickom Fendri, je to naozaj ten rozmer tej nemeckej značky, čiže struny sú trošku bližšie pri sebe, čo zase ale výhoda pri hraní prstami a možno aj trsátkom, čo neviem, pretože trsátkom nehrám, ale slepuje sa na tom asi takto. Basa má na svoju cenovú kategóriu podľa mňa celkom solidné háčko. No tak pre koho je táto basička určená, tak určite pre začiatočníkov, pre začiatočníka je to podľa mňa úplne skvelý nástroj. Možno pre nejakého mierne pokročilého a pre profesionála ako záloží nástroj niekde do skúšobne, keď sa mu nechce vláčiť si drahý nástroj hore dole po meste a riskovať, že ho niekde v krčme zabudne. Takže podľa mňa super, za tú cenu je to výborné.